He was only an ordinary man, but he didn't extra. Only an ordinary man, but he didn't extra. But he didn't extra. But he did it. But he did it. Nové X-Terko v prvom rade za mňa naozaj vyzerá veľmi dobre, čo sa týka dizajnu. Ale okrem toho samozrejme by som to vystihol takými krátkými len slovami. Presné, rýchle, poľahlivé. Brutálne brzdy, kúše to extrémne. To som bol fakt veľmi prekvapený hneď na prvej jazde. A radenie super, konečne prichádza Shimano teda s bezrotovým radením aj prehadzovačom. Radí to veľmi rýchle, je to veľmi pohodlné a veľmi ma prekvapila aj tá páčka, že je to v podstate štandardné radenie, len teda elektronicky a dá sa to nastaviť na viacero pozícií, polôch, takže každému jazdcovi ako vyhovuje si to vie customizovať. Prvé dojmy sú pozitívne, beriem to ako dlho očakávanú novinku od Shimana. Myslím, že v priebehu pár týždňov budem upgradeovať svoju sadu. To, čo som od X-Terka očakával, hej, to znamená, že všetky tie veci, ktoré boli spomenuté, tak sa mi len pri tej jazde potvrdili. Presnosť radenia, tuhosť, hej, hlučnosť, na ktorú ja som veľmi citlivý, ten prejav je úžasný. Veľmi príjemne ma prekvapila rýchlosť radenia a odozva toho systému. Vzhľadom na to, že ide o bezkáblový systém v iOS, tak naozaj tá prehádzovačka funguje rýchlo, bez nejakého oneskorenia. Krásne to tam seká, radí, fantázia. Pre mňa absolútnou topkou je radenie páčkami a hlavne tie páčky, ktoré sú nastaviteľné vo viacerých smeroch. Viete si nastaviť rozostup medzi tými páčkami, viete si ich nakloniť, upraviť vyslovene podľa toho, ako potrebujete, podľa veľkosti prsta, ako hovoria muzikanti, a funguje to výborne. Za mňa ako za pretekára, keďže jazdím aj na e-bajku, pretekám na tom, myslím si, že toto nové X-Terko bude radiť úplne bez omylu podľa tých prvých testov a aj na tom e-bajku, kedy to radenie je naozaj v silnom zábere, takže fakt sa na to teším.